Nachádzame sa v Trenčianskej závade na gazdovstve Uhliska. Vy sledujete televíziu Kavalo. Ja som naozaj rád, že ste aj teraz s nami. My vám počas dnešného dňa, aj počas zajtrajšieho dňa budeme pridávať špeciálne videá, ktoré budete môcť sledovať na našom webe kavalo.sk priamo z týchto westernových pretekov. Tie sa tu organizujú pod taktovkou SAVR, Slovenskej asociácie westernového jazdenia, čiže budete sa mať určite na čo tešiť. Pozrieme sa aj na výsledky, budeme prinášať rozhovory s jazdcami, s organizátorom a budeme mapovať celú atmosféru. A toto sú prvé rozhovory. Nech sa páči. Trénujeme 6 dní v týždni, takže pripravujeme koňa väčšinu jeho na reining. To, že má showmanship a horsemanship, to sú v podstate len také, aby nemal stále dookola ten istý, ako keby... V podstate, keď kôň robí stále to isté dookola, tak on to robí automaticky. Tak toto je niečo také ako zmena, takže pre neho to len prospieva. Trénerka najlepšia na svete, tá mi pripravila koňa, tak dúfam, že to vyjde ako minulý týždeň. Tak dnes organizujeme druhé kolo pretekov, medzinárodných westernových pretekov na gazdovstve Uhliska. V rámci týchto medzinárodných pretekov sa robí Irel Cup, ktorý je v rámci drezúrnych disciplín. Tretie kolo bude v septembri a reining je Rona Reining Cup. Takisto tretie kolo bude v septembri, 19. septembra, ktoré bude aj majstrovstvá Slovenska budú vtedy. Máme tu účasť aj zahraničných jazdcov, slovenských jazdcov, účasť je hojná. Videli ste rozhovory s organizátorom a s jazdcami a taktiež aj s trénerom. Ďalší rozhovor a zábery vám prinesieme počas dnešného dňa, takže určite sa vám oplatí sledovať náš web. Toto je zatiaľ z Trenčianskej závady všetko.